Dobrý večer. Toto je asi najviac cool miesto, na akom som kedy rozprával v Európe. Nehovorte to ostatným. Ale je naozaj veľmi veľkou cťou byť vo vašej nádhernej krajine a nádhernom meste. Ďakujem, že tu môžeme byť. Tak som si pomyslel, že bude asi dobre, keď začneme modlitbou. Myslím, že je fajn povedať, že všetci tu na, čo sme tu, si nesieme nejaké veci, či už strach v budúcnosti, nejaké ľútosti z minulosti, alebo nejaké také malé otravné veci, ktoré nás možno tak ťažia v niečom. A myslím, že bude dobré, keď si zoberieme na chvíľku, tak si uvedomiť, že ako milujeme Ježiša a odovzdať mu tie veci. Možno už len minútku. A potom ich môžeme zase zobrať preč z Ježišových rúk. Ale zatiaľ tak, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Otec, ďakujeme ti, že nás miluješ. Nie ako muž miluje, ako človek miluje včelí úl, ale si tu prítomný v nás, v každom z nás. Práve teraz ti dávame všetko. Všetko, čoho sa bojíme, všetko, kvôli čomu sme smutní. A každá osoba, možno, ktorá nám spôsobuje nepríjemnosti alebo nás trošku tak rozčuluje. Takže utišme sa trošku a nájdeme Ježiša v našom srdci a milujme ho tam. Čo tým myslím je, že možno zatvorte si teraz oči a zhromaždite všetku svoju náklonnosť, ktorú máte v sebe a namierte to na Ježiša, ktorý nás miluje. Príde Ježiš, príde Duchu Svätý. Pane Ježišu, všetko ti odovzdávame. Až každého ti odovzdávame. Pane Ježišu Kriste, odovzdávame ti všetko a každého. Ak dnes večer neviete, ako odovzdať, tak môžete odovzdať to, že neviete, ako odovzdať veci Ježišovi, ktorý je veľmi trpezlivý a veľmi milý ku nám. Pane Ježišu Kriste, všetko ti odovzdávame a každého ti odovzdávame. Milujeme ťa, Ježišu, chválime ťa. Ďakujeme ti za tvoju smrť a za tvoje zmŕtvychvstanie, čo je otvorené nebo pod našimi nohami a mrzí nás, že veľmi často sa správame ako siroty, namiesto toho, že sme synovia a dcery. Sme ľudia malej viery. Milujeme ťa, pretože ty si nás miloval prvý. Veríme, Pane Ježiš, pomôcť našej nevere. Pana Maria, prosíme ťa o pomoc. Amen. Mene Otca i Syna Ducha Svätého. Amen. Toto, mám taký pocit, že možno mikrofón už je to možno, asi to už nebude fungovať. Mikrofón funguje? Dobre. A keď hovoríme o šetrení, teda záchrane, dnešná prednáška sa volá nejaká taká trošku pokazená generácia alebo trošku taká rozmaznaná v niečom. A pretože žijeme v takej generácii. Ale predtým, ako zostaneme k tej dobrej správe, dobrej novinke a realite záchrany, spásy, nikto nedúfa, že v čo si myslí, že už nikto nedúfa v to, čo už vlastne vlastní, čo už je tá realita. Nedúfate, že budete dneska na tej prednáške. Ja neverím, nedúfam, že si zoberiem moju ženu, pretože už som s ňou ženatý. Takže nedúfame, nikto nedúfa v to, čo už si myslí, že má. Takže myslím si, že na to, aby sme spoznali, že Kristus je naša jediná nádej, musíme rozpoznať ten stav, v ktorom sme. V druhej kapitole Zjavenia
Peter má také jedno kázanie, ktorú hovorí, že takú vec, ktorú som predtým ešte nepočul. A to je hlavne, že zachráňte sa táto stratená, skazená generácia. Tieto slova boli pravdivé vtedy a sú pravdivé aj teraz. Ale táto kultúra, v ktorej žijeme, ľudia, neradi o nej rozmýšľame ako nejaké také skazené, pretože je to také negatívne, také akési úpadkové. Oveľa radšej by sme verili, že veci sú, že idú smerom hore, že rastú, že sa zlepšujú. To je názov jedného článku z Atlantic, že svet sa skutočne zlepšuje. Ľudia, hlavne americkí katolíci, stále, teda veľmi často citujú Fultona Sheena. Je veľmi veľa ľudí, ktorí nenávidia katolícku cirkev, ale je ešte viac takých, čo nenávidia to, za čo pokladajú katolícku cirkev. Možno, že som väčší pesimista ako Fulton Sheen, ale nemyslím si, že to je úplne pravda. Ľudia nenávidia katolickú cirkev za to, čo nerozumejú, skôr ju nenávidia za to, čo ju skutočne rozumejú, že čo učí cirkev. Svätý Pavol hovorí, že aj keď vedia, že niektoré veci sú skutočne zlé, ale aj tak to dovolujú, keby dávajú tomu súhlas. Jeden zo spôsobov, ako naši nepriatelia dávajú súhlasia s týmito zlými skutkami, je nesprávne reči, zlé reči. Ľudia často spolu len tak strávia spolu noc. Podvádzanie, alebo teda cudzoložstvo. Chirurgovia nevykonávajú zmenu pohlavia, ale skôr len nejakú zmenu. Teda zmenu pohlavia, nejaké poškodenie pohlavných orgánov, ale zmenu. A potrat? Nazývajú to základnou zdravotnou starostlivosťou o ženu. A pritom obetujeme to, čo sa kedysi zvyklo obetovať Molochovi. Naša kultúra naozaj strašne zneužíva jazyk. Ale my by sme mali zvoliť škaredé slova na označenie škaredých vecí. Kedysi sme zvykli, táto generácia nazýva zlé veci dobrými a dobré zlými. Stali sme sa akýsimi, nahrádzame Boha, Abrahama, Izaka a Jakuba nejakými bohmi, ktoré skutočne vôbec bohmi nie sú. Moje prednáške, ktorú ste asi dúfali, že bude vtipná. Ak si myslíte teraz, že som príliš pesimistický, alebo že som mimo Svätého písma, pamätajte, že Svätý Ján povedal, že vieme, že pochádzame od Boha. A že celý svet leží v sile zlého. Strata Boha vedie nevyhnutne k strate alebo zániku ľudstva. Čo to znamená? Čo tým myslím je, že čo druhý vatikánsky koncil myslel, hovorí, že ak je Boh zabudnutý, tak stvorenstvo sa stáva strateným. My sa nachádzame v takomto nejakom živote. My sme si to nepýtali, len zrazu sme tu, máme nejaké spomienky, kde to vlastne sme. Toto je príbeh. Ale bez Božieho zjavenia a bez Božieho nejakých koreňov, tak hľadáme nejaký narratív, niečo, čo by nám dávalo zmysel. Ale aby som citoval Aristotla, už najmenšia deviácia od pravdy je sa neskôr násobí na tisícnásobne. Moderný človek nevie, čím je a tým pádom nemôže vedieť, na čo je, na čo tu je. A ak si niekedy stretli človeka, ktorý nevie, prečo tu je, tak
by sme určite mohli po ňom povedať, že je stratený. Dôvod, prečo náš život nedáva zmysel, je, že sme ešte neporozumeli, čo to je. Alebo ak sme porozumeli, tak na to stále zabúdame. Ten príbeh, v ktorom sa nachádzame, je nejaké také nedávajúce blabotanie, ktoré nedáva zmysel, že možno niečo, že cesta je cieľ. Alebo nejaká taká romantická komédia, že kde zmyslom je nájsť svoju priaznenú dušu a žiť na veky šťastne. Možno alebo v svete, kde mnohé ženy, ktoré stratenie a tak ako keby kopú okolo seba, tvrdia, že sú šťastné, keď úplne nie sú. Je to brutálna spirituálna vojna. Diabol hovorí, že diabol chodí okolo ako revúci leu a hľadá, koho by zožral. Či chceme alebo nie, tak sme v bitke. A tá bitka je proti autoritám, proti kozmickým silám, proti temnote, proti spirituálnej sile zla. A ak neporozumieme tomuto a nepríjmeme to, tak náš život nebude dávať zmysel. Nám nebude dávať zmysel. To je pravda aj o kresťanstve celkovo. Snažiť sa vysvetliť kresťanstvo bez referencie na diabla je keby bez toho, aby sme vysvetľovali pána prstenia bez referencie na Saurona. Stredozem nebola šťastná, že keď sa prsten dostal k Sauronovi. Ale potom Frodo to zničil a naozaj vtedy sa veci zlepšili. To sa naozaj stalo. Ale nestačí to. A takisto, ak ste vo výťahu a niekto sa pýta, čo je kresťanstvo, môžete povedať, Ježiš existuje, Boh existuje, miluje, poslal svojho syna, aby za nás zomrel, aby sme s ním mohli byť navždy. To je pravda. Ale je to aj nedostatočné, pretože ten príbeh obsahuje oveľa viac. A to hlavne to, že sme vo vojne a máme dve možnosti. Môžeme bojovať, alebo môžeme ísť do pekla. A otvorená vojna je na vás, či to riskujete, alebo nie. A to je pravda aj o nás. Nepriatelia, ktorých sme povolaní, proti ktorým sme povolaní bojovať, nie sú ľudské bytosti, ktoré neznášajú cirkev. Ako hovorí svätý Pavol, aj keď žijeme vo svete, tak nebojujeme vo vojne, ako keby sme žili v tom svete. Ale nepriatelia cirkvi si prajú naše obrátenie k zatrateniu. Ale tá bitka je bitka nás samých, našej osobnosti. Je to naozaj skutočný osobný nepriateľ. Je to padlý anjel, ktorého Biblia identifikuje ako otca lži. So svojimi démonmi lži sa snažia nás obrátiť alebo ukradnúť zo spásy, odvrátiť od spásy. Ale myslím, že kresťania majú základné pochopenie toho, tej reality, teda toho hriechu, telesného hriechu. Pretože tie nás ale oslepujú a vyžadujú si našu múdrosť, teda berú nám našu múdrosť od nás. Ale tento svet si myslí, stále si myslí, pre mnohých z nás, aj ja sám samozrejme, že nás tak spôsobuje, že sme akýs taký slepý, alebo taký nemastný, neslaný. Môže to znamenať, že stvorený svet, môže to znamenať ľudskosť, ako v tom, že Boh tak miloval svet, že dal nám svojho jednorodeného syna, a potom to môže znamenať aj to, že čo teda? Čo znamená povedať, že ktokoľvek, kto si zvolí byť svet sveta, sa stáva nepriateľom Boha. Alebo keď hovorí svätý Ján, nemilujte svet.
Neprispôsobujte sa svetu. Nemilujte nič vo svete. Keď hovoríme o svete ako nepriatelia objektívnej vojny, nie je to objatie hodnôt pasívnych, to je prečo hovorí Pavol, neprispôsobujte sa svetu, ale buďte si vedomí, že ste od Boha. Hovorí o troch zdrojoch hriechu. Sú hriešne myšlienky, telesné myšlienky, ktoré sú touto hriešným svetom už normalizované. Takže svet normalizuje a oslavuje hriešne myšlienky a túžby. Zoberte si príklad slabého muža, ktorý chce spáchať cudzoložstvo. Neverí tomu, že monogamia je prirodzená. Takže túži po sexuálnom potešení, čo je normalizované spoločnosťou, ktorá hovorí, že raz iba žiješ iba raz a mal by si robiť to, čo ťa robí šťastným a podobne. Pomyslite si, teda počúvajte, čo hovorí Thomas Merton o púštnych otcoch, ktorí odišli zo sveta. V tých dňoch hovorí o treťom storočí. Človek sa stal vedomým o striktnej osobnosti spásy. Pohanská spoločnosť, ktorá bola ohraničená svetom ako takým a životom pozemským, skončila ako vrak nejakej lode. Takže čo máme robiť? Čo musíme spraviť? Ako máme prežiť to stroskotanie tej lode? Musíme si uvedomiť, ale ak si uvedomíme, že sme preživší takého tohto stroskotania, tak musíme ísť proti svetu. A ako máme robiť to? Uvedomme si zo pár vecí a potom vám odkazujem na nejakých svätých, ktorí vám pomôžu veľa viac ako ja. Prvá vec, čo máme spraviť, je čítať písmo viac. Viac ako počúvame správy. Alebo viac ako alebo čokoľvek to, čo možno na čom ste závislí alebo na čom strávite strašne veľa času, tak viac čítajte písmo, ako robíte tú vec. Keď prestávame čítať písmo, tak zdá sa mi, že akási taká hrubá vrstva prachu a podobnej špiny prichádza na naše vnímanie a vnímanie Boha, nás samých a ostatných. Takže keď niekto sa tu postaví a hovorí vám, že nenávidíte svet, tak to môže znieť tak ako si tak urážlivo. Ale nie keď čítate písmo. Keď sme vidieť, aký je úžasný, nadherný Ježiš, keď si pripomenieme, aký je milý jeho láskavosť, tak ak uveríme tomu, že môžeme správať akýkoľvek zlomyselných, strašných spôsobmi, tak mali by ste si znova prečítať písmo. Mali by sme čítať písmo oveľa viac, ako počúvame správy a podobné veci. Číslo 2. Mali by sme si nájsť malé spoločenstvo ostatných kresťanov, s ktorými by sme mali tvoriť vzťahy. Izolovaný kresťan je takmer vždy odsúdený nejakú takú degradáciu. Myslím, že my na západe žijeme trošku v takom toxickom prostredí. Pretože častokrát žijeme v iných skupinách. By sme mali žiť so s tými kresťanmi, aby sme s nimi sa postili, aby sme s nimi pili whisky, aby sme ich pozbudzovali, aby sme nachádzali kresťanov v modernom svete. Pretože nachádzať kresťana osamoteného vo svete, tak je ako nájsť dieťa v lese. Ak nenájde pomoc, tak zomrie. Nájsť si komunitu, nájsť si spoločenstvo, nemyslím tým niečo také, kde sa nejakým spôsobom úplne odrežeme ako skupina od sveta. To nemyslím. Čo myslím, je, že ľudské bytosti žili v komunitách a spoločenstvách odjak živa.
A tá myšlienka, že by sme teraz mali žiť v nejakých izolovaných spoločnostiach, kde nepoznáme svojich susedov, je veľmi zvláštne, takže nerobte to. Nemyslím si, že potrebujeme veľa priateľov, ale myslím, že potrebujeme zopár, ktorí nás milujú viac, ako niekedy milujete sami seba. A ktorí nám sú schopní povedať pravdu, aj keď to nie sme schopní povedať sami sebe. Číslo 3. Znova obnovte svoj voľný čas z našej možno bývalej totalitárnej spoločnosti. Objavte znovu krásu voľného času. Pretože voľný čas je... to bude nejako evokovať úžas možno nad Bohom, nad ostatnými vecami. Ale voľným časom nemyslím čas pri počítači po mobile. Čo tým myslím? Dám vám taký príbeh. Ak ste na party a je tam niekto, koho nemáte radi a moc sa s ním teda nechcete rozprávať. Ak náhodou sa stretnete na jednom mieste a ak ešte vás nevideli, tak vy asi trošku odbočíte inde. A čo spravíte, keď ste to vy, ktorí sa nemáte radi? Ako sa dostanete sami preč od samých seba? Je to ťažké, ale nie je nemožné. My sa rozptýlujeme do takých mier, že to až nie je nemožné. Zapojíme sa do aktivít, ktoré rozpilujú náš vnútorný život alebo rozbijú náš vnútorný život, aby sme nemuseli tráviť my čas so samými sebou. Voľný čas, tento voľný čas, o ktorom hovorím, že treba nájsť, tak nás znova vytvára. Znova nás vytvára vnútri. 4. Prestaňte racionalizovať a obhajovať svoju zbabelosť a hriech. A ľutujte mužne alebo aj žensky pekne svoj hriech. Ako hovoril jeden môj duchovný otec, musíš ísť do vojny so svojim egom. A ja už som sa, dovtedy som sa mu dosť často spovedal, takže asi vedel, že som nebol vo vojne so svojim egom. Ale musíme prestať to už obhajovať. A veľmi radi to obhajujeme, pretože milujeme náš hriech, ale mali by sme ho nenávidieť a chceme to zabiť. Teda mali by sme to chcieť zabiť. Čo často robíme, je, že sa správame ako veľmi zlí polovníci, lovci. A možno máme nejakú takú skúšku svedomia a možno objavíme svoj hriech, ale nechceme ho zabiť. Čo si myslíte o lovcovi, ktorý bol na polovačke celý deň a videl veľa zvierat, ale nikoho nezabil. Čo si poviete? No, takže tak ty si blbec, že tak ty si možno po nich chodil trošku paličku, ale nič sa im nestalo, že tak ty si mimo. Takže to je nejak taký my, že nepoužívame všetky prostriedy, ktoré máme v dispozícii na to, aby sme zabili svoje hriechy. Naozaj vás prosím, bratia a sestry, nekráčajte k svetosti oltárnej. Ak ste v stave hriechu, úplne ignorujte moju prednášku, že prednášku mojej ženy, ale choďte na spoveď a choďte k sviatosti oltárnej. My bohužiaľ otáčame chrbtom Bohu, ktorý nás chce zachrániť. Viac ako matka chce zachrániť svoje dieťa z horiacej budovy. 6. Buďte trpezliví sami so sebou a nebojte sa vlastnej skazenosti. A ak neveríte mne, uverte Františkovi Saleskému, ktorý hovorí, majte trpezlivosť so všetkým, ale hlavne trpezlivosť samými so sebou. Nestrácajte odvahu. Majte odvahu bojovať. Každý deň začnite znova a znova tú úlohu. Môže to byť trošku také, môže byť náročné určite, keď čelíte zlu vo sebe samých. Aj keď to po viacerých opakovaných pokusoch sa snažíte prekonať nejaké zlo vo vlastnom živote. Čo máme robiť? Myslím, že toto by sme mali robiť. Čo potrebujeme je útočisko dostatočne veľké na to, aby
dostatočne kompetentné na to, aby prijalo a uzdravilo naše skazené srdce alebo hriešne srdce. To, čo sa často deje, je, že nepozeráme na Ježiša. Snažíme sa akýby minimalizovať vlastný hriech alebo ako si ho tak umenšiť v zmysle, že nedať mu takú dôležitosť. Ale musíme si uvedomiť, že Božia láska je pre nás a že jeho milosrdenstvo v porovnaní s vašim hriechom je to ako trošku vody v oceáne. V porovnaní s milosrdenstvom, Božím milosrdenstvom, váš hriech vždy zomrie hroznou smrťou. Jeden spirituálny spisovateľ, duchovný spisovateľ povedal, že hovoríme, že premýšľame nad tým, ako sa sami seba podrobíme skúške. Ale nerozmýšľame nad tým, ako by sme sa ponorili do plnosti Ježišovho srdca pred a po tejto skúške, alebo tej skúške toho s tým hriechom. A hovorím vám, že asi veríme, asi príliš veríte vlastnej, hovoríme, že vlastne asi neveríte dostatočne milosrdnej láske. Musíme mať svedomie, nie napriek vlastnému zúfalstvu alebo vlastnej nedostatočnosti, ubohosti, ale práve preto. Spirituálny riaditeľ istého centra, ktorý prijal jednu sviatosť, bol to dosť dobré pre ňoho, tak dúfam, že to bude dobré pre vás. Hovorí, že v modlitbe všemohúcemu Bohu je, že oslavujem ťa. A ďakujem, že si taký dobrý k hriešnikom, pretože tvoje milosrdenstvo nás prikrýva. Nič ho to nemôže zničiť. Je jedno, ako často a ako veľmi zhrešíme, je márne, že náš nepriateľ, diabol, nám stále dáva pasce, pretože on stratí všetko v nádeji, ktorú mám v tvoje milosrdenstvo. A nakoniec všetko dôverujem, dúfame v prehojné milosrdenstvo Boha, dobrého Boha, ktorý aj v tomto momente, je naozaj sa k vám skláňa s úžasnou láskavosťou. A ako som hovoril, so svojou smrťou a zmŕtvychvstaním a s otvoreným nebom pod vlastnými nohami. A toto je ten Boh a my, akým my nedôverujeme, a my sme ako také siroty. A tá dôvera je prvým krokom k tej nádeji, k tomu, že nás zachráni. Veľmi pekne, ďakujem. Nedobre sa mi stojí za vecami a sa cítim, ako by som bola nejako uzavretá. Tak ďakujem, drahí. A som rada, že som tu a že ste nás pozvali. Naozaj to bola dobrá prednáška a veľa vecí musím spracovať, ale to nechcem teraz robiť. Spravím potom. Niekedy ráda beriem veci do vlastných rúk a robím ich podľa seba. Ale chcem vám porozprávať o niečom podobnom, ale aj zároveň odlišnom. Rovnaký koniec, že Ježiš je skvelý a že jeho milosrdenstvo je úžasné. Ale asi pred 8 rokmi, poznáte niekto Jima Gaffigana? Je to komik a hovorí vtip, že sú nejaké rodičia. Áno, niektorí nemusíte sa hlásiť. Vďaka, že ste sa k tomu priznali. A ten Jim hovorí, že ak chceš vedieť, aké to je mať 4 deti, tak si predstav, že máš 3 deti a sa topíš a niekto ti dá ešte ďalšie dieťa. Tak to vyzerá mať 4. dieťa. Zažila som to sama, keď sa mi narodilo 4. dieťa. Bol predčasne narodené, bol v inkubátore a bol chore a akoby stále zomieral a bol na jednotke intenzívnej starostlivosti a život sa nám sťažil. Presťahovali sme sa.
nemali sme veľké spoločenstvo. Aj ako Matt spomenul, že je dôležité mať dobré spoločenstvo. A my sme sa našli, kde sme toto nemali. A tak mali sme ešte aj choré dieťa. A tak okrem toho, že som bola máma na plný úväzok pre 3 deti, a som vlastne sa zrazu stala, že som bola preč v nemocnici stále pri tom dieťati. A cítila som, že to nedokážem. Preto choré dieťa, pre zvyšné 3 deti. Ja som vlastne bola po cisárskom reze a život bol naozaj ťažký. A dieťatko bolo naozaj choré a dlho malo aj tracheostomiu. A naozaj tá rok to tak asi trvalo. A niečo sa potom stalo. Keď sa začal život zdravie zlepšovať, tak mne sa začalo zhoršovať. Mať si myslel, že mám teda postpartum, depresiu postpartum. Myslela som si, že mať si teda vymýšľa. Zavolala som priateľke a viem, že ona tiež mala ťažkosti po pôrode. Tak sa jej pýtam, že hovorím jej, že a med si myslí, že mám depresia a ja nemám a chcem proste len ostať v župane, ale nechcem, aby niekto do mňa niečo chcel, ale že nemám depresiu. Ona a kamaráška mi hovorí, že neboj sa, Cameron, určite nemáš depresiu. Hovorí mi, zavolaj lekárovi, povedz mu to isté a daj mu a správ, čo ti povie. A tak hovorím, že áno, že dobre, ale ja určite nemám depresiu. A trošku sa mi tak zdvihol teda ten čierny mrak, že možno svet nie je až taký zlý, ale trpela som v tom nejaký čas a pamätám si, že moji skvelí priatelia mi pomáhali sa cestu dostať a nájsť tú cestu von. A hľadala som, teda podcasty sa vtedy rozbiehali asi 8 rokov dozadu. A chcela som nájsť dobrý katolický ženský podcast, ale nebol. Tie, čo som počúvala, ženy tam rozprávali, že budeme skutočné. A začali rozprávať, že som zlá manželka, pretože som neutrela podlahu. Mala som chuť im dať facku. Chcela som niečo naozaj skutočnejšie. Zdalo sa mi, že prechádzam cez ťažké veci, že moji priatelia prechádzajú priateľky cez ťažké veci. A proste som sa cítila tak, že som chcela odpovede a chcela som pomoc. A moji skvelí priatelia mi a tak stále v láskou a dávali mi, a teda, aby som sa tak zlepšovala vo vďačnosti, prijímala som sviatosti, ale nechcela som žiť v takejto fejkovosti. A niekedy sa to dá, niekedy niektorým ľuďom ide lepšie predstierať, že všetko je v pohode a že sme spolu, ale ja medzi nich nepatrím. A asi vtedy som naozaj prišla do bodu, kedy som si povedala, že už viac sa nechcem predstierať. A čím viac som sa snažila rozprávať so svojimi kamarátkami v rovnakej situácii, tak sme si povedali, že si potrebujeme pomáhať navzájom. A potrebovali sme zistiť, že taká tá fejkovosť teda existuje. Neviem, či to existuje v Európe. Naozaj sú tu veľmi krásne staršie ženy, ktoré vyzerajú ako staré ženy. V Rakúsku kráčame, ide žena, má s rúžom a tak kráča, či beží, ale je krásna, pretože nepredstiera, ale žije naozaj ten svoj život, krásny život starej mamy. A predstavujem si ženy v Kalifornii rovnakom veku a keď idú dookola, tak si poviete, že naozaj toto je celé fake, pretože majú toľko botoxu, že sa im nehybú svaly na tvári, majú napíchané pery a naozaj si tak poviete, že au, že až to tak bolí, keď sa na ne pozrieme a že toto je naozaj fake, to nie je skutočnosť. A tak to lomí to naše srdce. Že pretože táto žena očividne nepozná svoju hodnotu. Nepozná, nevie, kým je. Nevie, že je krásna práve spôsobom, akým ju Pán stvoril. Že má svoju vnútornú krásu. A že sa stále snaží vyzerať, ako keď mala 20 a úplne to tak narúša. A rozvriaca je to srdce. A žijeme vo svete, kde sme takí zmetení. A mám pocit, že sa tak točíme a nepoznáme pravdu a nevieme, čo je dobro. A myslím si, že
tí z nás, ktorí sme kvázi na druhej strane, sa na ne môžeme pozrieme a povedať si, že áno, toto je fake a ukázať na, že na čo je reálne. Ale kde som ja? Ako môžem byť tak skutočná, ako som a byť tak, ako ma Pán Boh stvoril, ale nebyť niekým iným? Pretože keď sa snažíme byť niekým iným, tak zlyháme. Ak by som sa tu postavila a snažila dať to, čo, povedať to, čo Matt hovoril, bolo by to zlé. Aj keby som mala tie papiere. Môj mozog nie ako jeho, logický, filozofický a usporiadané. Ja rozprávam, neviem, a povedz to. A ako krásne. A ja som proste taká živá, dynamická. A sme odlišní. A keď si pomyslím na svätých, máme toľkých svätcov, keď sa pozrieme na niektorých, napríklad a Jana z Arku, ona je moja patronka. A mám rada malé kvietky od svätej Terézy, mám rada. A videli ste obrázok, ako je svätá Teréza oblečená ako Jana z Arku. Je to nádherné. A naozaj, ona k nej zhliadala. A boli to obe boli francúzski, obe milovali Pána a stvoril ich na nádherné veci. Ak by ale svätá Teréska bola chorá, vedela, že nemohla byť ako Jana z Arku. Často bola chorá a vedela, že toto a toto nedokážem. A vlastne, keby ona nič nebola urobila, tak by sme ju teraz nemali. Ale odhalila svoje dary a robila to málo, čo dokázala. Zumierala sama sebe. Pri ľuďoch, ktorí jej liezli na nervy, dávala to Pánovi. Keď ju oddelili, umrela jej máma alebo jej sestra, keď odišla. A za každým to dávala Pánovi a prinášala to ako obetu. A je nádherná a v tej svojej unikátnym spôsobom. A každý z nás, z vás, to potrebujeme. Potrebujeme byť plne samými sebou a tým, kým nás Boh volá byť. A v takomto priestore, kde sme stále na telefónoch, kde nemáme čas na oddych, si sadnúť, a robíme teda, iba si scrollujeme, naozaj to tak rozbíja vnútro, než by nám to prinášalo viacej pokoja a to, kým sme. A sami nedokážeme pochopiť, ako sme boli stvorení, kým sme, keď žijeme v takomto ruchu, kdež naopak, keby sme si sadli do kostola. A bolo super tam len sedieť a byť, modliť sa, zhlboka dýchať a prinášalo mi to pokoj. A som veľmi rada, že som strávila ten čas s Pánom a hľadela na neho. A sa mi zdá, že je tam svätý Bruno pred kostolom, že drží teda svet s krížom. Svätý Bruno sa niekedy zobrazuje ako že drží svet s krížom a keďže sa svet krúti a má svoj chaos, tak stále sa pozerá na Krista. A keď som sedela v lavičke, tak tam bolo, neviem prečo, ale bola tam ruka, ktorá vlastne len drží kríž. A páčilo sa mi to, pretože je to tak, ako by nám Pán Boh rozprával, že pozeraj sa na mňa, hej, pozeraj sa na Krista a všetko bude dobre. Keď sa zamyslíme nad krížom, neviem, čím prechádzate. Ja nepoznám ťažkosti, ktoré máte. Zdieľala som teda, že som mal to postpartum. A mám rôzne autoimunitné problémy. A keď sa mám pocit, že som v bode, keď je náš život veľmi ťažký. A či je to niekedy... A čo môže byť pre vás akákoľvek choroba? A či rakovina. Pozerajme na kríž a povedzme Ježišu, ukáž nám, že čo, kam v tomto máme ísť. Ja myslím, že sme stratili ten dar obetovať veci, ktorými žijeme. Pozerajme na Krista, pretože nám dáva život. A chceme vedieť, ako veľmi nás miloval, tak veľmi. Vylieva pre nás svoj život. A čím viac sa môžeme vieme na neho pozerať, tak tým viac poznáme, kým nás stvoril, kým skutočne sme. A ešte jednu vec vám chcem povedať. Keď Matt hovoril o spovedi, tak
Niekedy je jednoduché ospravedlniť si hriech. Robíme veľa práce v sfére pro-life a mám také dieťa, ktoré máme momentálne v živote. Milujeme ju, starali sme sa o ňu a moje 11-ročné dieťa a malé dievčatko, ktoré úplne miluje deti, stále starať sa o ňu, rada drží deti. A tak sme sa starali o toto dieťa nejaký dlhší čas. Rodičia tohto dieťaťa sú v ťažkej situácii. Otec urobil niečo, čo nebol v poriadku. Povedal zlé veci o dieťati a ja som sa na ne veľmi hnevala. Mala som toľko veľa hnevu, ale som si hovorila, že to je ospravedlniteľný hnev, pretože tento muž spravil niečo zlé a že je to v pohode. Ale počase, keď som si uvedomila, že to takto ide, tak som mala malú trpezlivosť s deťmi a s manželom. A uvedomila som si asi po 2 týždňoch, že máš všetko právo sa hnevať na toto dieťa za to, čo mu spravil. A je to naozaj komplikovaná situácia, ale tak v krátkosti povedal, že svojej priateľke, že mala si ísť na potrat, keď si mala možnosť, držal dieťa v rukách. Vedel, že to dieťa si adoptujeme, a pretože hovoríme, že nemuseli ste takto v tom trpieť, že viem, že máte ťažký život, ste v strese, ale ja som si tak cítila, že môj hnev je v poriadku a že aj Pán Boh by to takto bol, pretože deťom sa nerobia tieto veci, netrasie sa nimi. A ospravedlňovala som si svoj hnev. A zistila som, že zrazu mám malú trpezlivosť s deťmi, s manželom. A až kým som šla na spoveď, tak tam som si v spovedelníci uvedomila, keď som vyznávala tento hriech, hovorím kňazovi, ospravedlňujúc ten svoj hriech, keď som si uvedomila, že som diablovi naozaj otvorila maličké vrátka a on úplne to tam rozbil. Strach, hnev, s ktorým som roky bojovala, sa tak vo mne nahromadil v tejto jednej oblasti. A naozaj Božia milosť a milosrdenstvo je obrovské. Potrebujeme sa za ním prichádzať, prinášať mu svoje hriechy, aj keď sa v nich cítime, že je to právom a ospravedlňujeme si ich. Ale naozaj mala som skvelého kňaza, ktorému som chodila na spoveď. A potom, keď som sa vyspovedala, som naozaj cítila, ako by moje srdce bolo o mnoho ľahšie. A uvedomila som si, že sa toho musím zbaviť. Nie iba kvôli tomu človeku, na ktorého som sa hnevala, ale hlavne pre seba a pre svoje srdce. A že proste ma to vie posunúť na iné miesto, kde viac vie milovať svoju rodinu. A tak vás všetkých chcem pozbudiť. Pozerajme sa na Krista. A spovedajme sa. A ak potrebujete, choďte na spoveď, ako povedal. A ďakujem vám. Thank you for the words that you have. Ďakujeme, čo ste s nami pozdielali. No, teraz by som vám veľmi rád predstavil hudobnú ložku. A sme veľmi radi, že sa k nám pripojí mladý muž, Jozef Piták. Jozef Piták je špičkový slovenský akordeonista. Študoval na konzervatóriu Jána Levoslava Belu v Banskej Bystrici v triede Ihora Vlacha. A vďaka výhre celoslovenskej súťaži Slovenský konzervatóri dostal možnosť účinkovať na festivaloch Allegretto. A v Banskej potom dokončuje štúdium momentálne v triede profesora Kakonyho v Bratislave. Pôsobí v komernom telese Duo Divento a v kapele Funny Fellows. Je momentálne asi najlepšej, jedno z toho najlepšieho, čo je v súčasnej slovenskej hudobnej scéne akordeonistickej. Takže Jozef nám tu zahrá. A to dielo, ktoré nám Jozef zahrá, je od Krištofa Olčaka a volá sa Akoreango. Nech sa páči, my privítajme ho. I would like to introduce the piece. A little correction, it is called Akotango. There you go.
We thank you. Jozef, veľmi pekne ti ďakujeme za skvelé predstavenie. A opäť poprosím Matá a Cameron, aby sa vrátili naspäť. Tento mikrofón je pre teba. Jedna vec, čo som zabudol povedať, je, že donesol som ikonu nášho pána Ježiša Krista a do každej krajiny, kam idem v Európe, a som ju so sebou doniesol a pozývam ľudí, aby ju prišli uctiť. A to znamená prísť, poboskať, pomodliť sa. Tak okrem svätej spovede vzadu spokojne príďte sem a uctite si ikonu. A moja manželka príde o chvíľučku. A mám na teba otázku, Matt. I was touched when your wife Cameron... Real quick, that was amazingly difficult what he just did. That was wasn't it? Naozaj určite. Môžeme ešte Jozefovi dať jeden potlesk, pretože to naozaj bolo skvelé predstavenie. Takže Cameron povedala, že aký dôležitý moment pre ňu pred 8 rokmi bolo prijať spôsob, akým sa cítila a že si povedala, že už sa viacej nechce pretvarovať. A myslím si, že keď sa stereotypne pozrieme na ženy a mužov, že je jednoduchšie pre ženy rozprávať o slabosti a uznať si ju. A teraz chcem trošku otočiť a opýtať sa teba, že ako ty sa staviaš k momentom slabosti. Rozprávaš sa veľa o mužskej spiritualite. Máš nejaké rady, ako prijať a prekonať momenty slabosti? Mám nejaké slabosti? Hej, dobre. Záleží na tom, čo myslíš pod slabosťou. Slabosť, ktorá nás straší, možno neschopnosti, ktoré sebe pozorujeme a za ktoré sa hanbíme. Napríklad necítim hanbu, že neviem hrať na akordeón ako tento chlapík, pretože nemusím. Ale sú isté veci, o ktorých si myslím, že by som mal vedieť, ako ich robiť a spracovať, ale keď to nedokážem, tak sa cítim hanbu. Takže asi možno slabosť, čo sa týka hanby. A čo je hanba? Hanba je také, že sa hanbím za to, aký skutočne som. Je to naozaj intenzívny pocit takého trápna za to, kým som. A vtedy sa potrebujem pozrieť na dobrého Ježiša, ktorého myšlienkou a zámerom som bol a som. Od momentu môjho počatia zo mňa nesníma svoj zrak a potrebujem nájsť spôsob, ako prijať jeho lásku, ktorú pre mňa má. Ak môžem, tak vtedy sa začnem cítiť tak v bezpečí. A keď to nedokážem, tak vtedy sa budem snažiť ešte viac. A keď zlyham, tak sa budem nenávidieť ešte viac. Alebo keď si budem myslieť, že sa mi darí, tak možno uverím klamstvu, že sa musím tváriť, že toto dokážem. A pred Ježišom potom nebudem môcť byť zraniteľný. Cameron, aj teba sa chcem opýtať, čo Matt povedal. A teda pozval nás do duchovného boja v tejto skazenej generácii, ktorý zažívame. A chcem sa ťa opýtať, že je to možno ťažký jazyk, ale že chcem sa ťa opýtať teba ako matky, že čo duchovný boj znamená pre teba každý deň. Spomenula si dieťa s príbeh z pro-life orientácia, alebo že ako vyzerá ten duchovný boj. Hej, myslím, že tým, že som si toho vedomá a nazývam to pravými menami, je, že to vlastne rozpoznávam. Čiže kde sme to boli? Boli sme v Amsterdame a dve naše deti sa veľmi ochoreli. Bolo to veľmi také zvláštne. Boli naozaj veľmi choré. Boli tam dokopy 4 deti v tom výlete, čo sme boli aj s kamarátmi, tak veľmi ochoreli teda. Nemohli sa ani takmer ani nevideli. Prišli záchranári. Počas jeho prednášky, ja som dostala telefonát,
My sme boli v Amsterdame. Ja som nemohla sa už dostať späť, akože na let späť. A mali sme kňaza, ktorý sa modlil s nami, ale bol to jednoducho neuveriteľný duchovný útok. A dokonca aj potom lekári boli, že to bolo, bola to taká vážna alergická reakcia, ktorú mali 4 deti naraz na výlete, ktoré si už naplánovali. Takže som to nejako tak rozpoznala, že to je duchovný útok. Tak som sa len modlila, že Ježiš Kristus, Syn živého Boha, pomôž nám za túto situáciu. Bol to náš syn Peter. Pane Ježišu, prosíme ťa, zmiluj sa nad svojim synom Petrom a nad svojimi dcerami ďalšími a hovorila na svoju dceru Kiarou. A uvedomila som si, že ja to nemôžem vyriešiť, opraviť. Pamätám si, že v jednom bode mali sme s priateľmi, ktorí hovorili, že vypneme si mobily a poďme spať. A ja, že čože, ako to môžeš spraviť? Že... A on to, dokonca aj med toho bol schopný, že myslím, že to bude v poriadku, ale ja som to nedokázala. A naozaj ponúkať to, predkladať to Ježišovi, že tým, čo oni, čím oni prechádzajú, čím ja prechádzam. Pretože vieme, že Ježiš, ty spravíš, že vlastne my sme si uvedomili, že my robíme niečo úžasné v tom Amsterdame, ale že Ježiš, že diabol proste bude útočiť. A niekedy sa v noci budím na to, že ma niečo veľmi bolí a mám na mysli určitú osobu, na ktorú sa mám modliť. A myslím, že Rakúšania majú také príslovie. Hovoria o Satanovi, o diablovi, že ten starý zloduch je znova akože hľadať, čo by spravil zle. Ale nie, naozaj tá úroveň jeho je naozaj takého padlého anjela. Čiže je taká jedna úžasná malba, neviem, kto to spravil, ale je to, myslím, že v múzeu vo Viedni. Je také úžasné múzeum a je tam taký ten obrovský obraz, asi trikrát taký vysoký, ako to nie je strop. A svätý Michal je asi takto. A veľmi jednoducho je v takej polohe a jednou nohou je dole a doslova vlastne kope diabla do hlavy. A milujem, ako tam má diabol tam, aký tam má výraz, pretože sa strašne snažia a bojujú a sú takí zničení a hrozne sa snažia. A proste Kristus vyhral. Viem, že svätý Michal, teda milujem, že svätý Michal tam proste vyzerá úplne tak uvoľnenie, pretože vie, že víťazí, že on je na tej víťaznej strane. Ale treba si pamätať, že na ktorej strane sme v tom celom boji. Ak by som mohol nadväzať na to, čo si práve povedala, spomínala si, že trpíš chronickou chorobou. To je asi niečo, čo my ako mladí ľudia asi často nad tým nerozmýšľame, keď ste mladí, keď ste 20-tnici, 30-tnici. Akože samozrejme, že do istej miery všetci akože nejako trpíme emocionálne alebo fyzicky, ale je to asi taký transformatívny moment pre mnohého človeka si uvedomiť, že mám telo a môže niečo bolieť. Takže otázka je, že ako by ste čo by ste odporúčili mladým ľuďom, keď si uvedomia, že utrpenie je súčasťou života? Čo by ste im, ako to začať s tým žiť a prijať to? Myslím, že sú veľmi požehnaní ako katolíci, pretože cirkev rozumie trpeniu. A svet je tým veľmi zmetený, pretože ak vás bolí hlava, tak si dajte pilulku a proste to prestane. A myslíme si, že trpenie nemá zmysel. Takže ak trpíte, tak to ukončíte. Eutanázia je v pohode, lebo proste na čo je život utrpením. Ale Kristus nám umožňuje vstúpiť do jeho utrpenia. A ochutnávame, že keď trpíme, tak sa stávame viac ľuďmi. Ktokoľvek, ak sú nejaké mami, keď čím prechádzate tým, že dávate svoje telo so všetkým, že dostávate, prechádzate vlastne všetkými tými bolestiami, hlavne teda pôrod a to tehotenstvo, tak milujem svojho muža tak veľmi, aj svoje deti aj tak veľmi. A určite by som to spravila znova, ale pretože vidím to, ako pozerať sa na to ako na dar, veľmi pomáha. Pretože
a pozerať sa na Krista určite veľmi pomáha, pretože ako sa môžeme očistiť, je práve prostredníctvom utrpenia. Otázka ešte na oboch. V podstate, keby som... ak by som mal opísať, čo obaja robíte, ste asi laici, katolícki laici. Ale ako napríklad s podcastami a všetkými aktivitami, ktoré robíte, mnohí z nás na Slovensku veľmi nemáme takú predstavu, že toto robia laici. Takže skúste možno 3 body povedať, že ako každý môže začať byť evangelizátorom, kdekoľvek sa nachádza, ak by tak niekto chcel spraviť zajtra ráno. Asi pápež Pavol VI povedal, že moderný človek viac počúva svedectvu, než učeniu. A keď učiteľom, tak pretože sú hlavne svedkami. Takže myslím si, že určite platí, že všetci sme povolaní byť evangelizovať. To znamená, že prinášať dobrú správu evanjelia. A čo to vlastne znamená? Že prehlasovať, že Ježiš ustanovuje svoje kráľovstvo. Máme ohlasovať Krista každému, koho stretneme. A niekedy to môže byť skrz našu lásku voči ním, alebo že ich budeme napomínať, že ich budeme pozývať všetko vlastne. A ak tak nechceme urobiť na mieste, kde nás Pán Boh postavil, tak prečo by nám to dal urobiť niekde inde? Pánové slova sú, že ak ste verní v malom, tak bude vám zverené viac. A pamätám si, že kamoš, ktorý cestoval a rozprával mnohým ľuďom a rozprával dobré veci. A niekto sa opýtal, že ako môžem robiť to, čo robíš ty? Tak sa opýtal, čo robíš teraz? No, že tak nerobím to, čo robíš ty. Môj kamoš mu hovorí, robíš niečo vo farnosti? A on mu hovorí, že nie. A tak môj kamoš sa pýta, že prečo nie? Takže myslím si, že byť verný tomu, kde sme. A potom, ako povedala Cameron, že byť samými sebou, nesnažiť sa byť niekým iným. Keď som ja začal cestovať a rozprávať mnohým ľuďom, môj dobrý priateľ, ktorý sa volá Chris, mi hovoril, že nesnaž sa byť ako doktor Scott Hahn alebo niekto iný, ale choď tam a buď sám sebou. A tak som si povedal, že au. A že dokážem to. A viem naozaj, ako byť takým svojim streleným sebou. Ale byť naozaj autentický. Ale dovoliť si aj sa mýliť. A ak sa budeme špecificky rozprávať o online veciach, ako podcasty a videá, tak existuje pokušenie upraviť to, čo hovoríš, alebo to, čo hovoríme na základe komentárov. Ak to robíme, tak sa nastanú neurotici a tak veľmi nudný, ako je asi zubné lekárstvo. A veľmi tak oslabíte, alebo akoby oholíte až svoju osobnosť, aby ste zapadli medzi ostatných ľudí. Ale Pán Boh ťa stvoril, máš svoju minulosť, máš rodičov, Pán Boh ťa niekde posadil, máš spôsob, vieš, ako rozprávať. Nie všetci musia byť hneď tvojim publikom, ale myslím si, že byť tam, kde sme, je efektívnejšie, pretože využívame dary, ktoré nám Pán Boh dal. Áno, úplne súhlasím so všetkým, čo si práve povedal. A myslím, že možno ešte viac pre mňa, pretože tak ako ja sa potrebujem sústrediť na evangelizovanie a prejavovanie milosrdenstva hlavne mojej rodine, hlavne, tak nemôžem ísť akoby možno slúžiť davom bez toho, aby som sa uistil o tom, že moji najbližší sú v pohode, hlavne, že tí deti sú v pohode. A potom to, čo mi ostane, by som mohla slúžiť. Takže ty, vy si také zvyšky. Užite si. Nie, tak som to nemyslela. Samozrejme, nie v tom zlom, ale toto samozrejme nemôže byť moja priorita. Je to jednoducho sekundárne tomu, že som manželka a matka. A čokoľvek to je, tak treba to robiť dobre. Pamätám si, že sveta matka Teresa hovorila, že chcem byť tam, chcem krmiť ľudí v Kalkade.
že ľudia jej hovorili, že chcem ísť za vami do Kalkaty. Ale matka Teresa hovorila, že ale buďte doma a milujte svoje deti. Ale ľudia boli, že nie, ja chcem ísť do Kalkaty. A ono, že ale to nejde, že jednoducho tá prvá vec je, že milujte svoju rodinu. Ďakujem. A hovoríš o tom byť matkou, manželkou. Chcem sa opýtať, že ako pre vás rodinu, či pár, ako vyzerá vaša modlitba? Či sa modlíte sami, či sa modlíte s deťmi? Aká je modlitebná rutina rodiny Fredovcov? Áno, myslím, že to závisí na období, v ktorom žijeme, ale keď Matt cestoval, tak ja som ich nenútila sa so mnou modliť, takže to bola to skôr taká pozvánka, že ak niekto sa chcel so mnou modliť, tak sme sa postili večer. Väčšinou tí dvaja najmladší boli so mnou tam a niekedy ďalšie dieťa prišlo alebo odišlo, ale nebolo to také nútené. Keď je Matt doma, tak máme takú stenu ikon. A keď je tam on, tak máme takú dlhú modlitbu a máme takú modlitebnú knižku, tak je to také ukláňanie sa a boskávanie a niekedy deti majú také kadidla a niekedy som tam, keď som tam bez neho, tak niekedy hovorí, že Pane, daj mi milosť, kým príde med domov. Takže nezáleží od obdobia, v ktorom žijeme. Takže naše deti predtým, ako niečo zjedia, sa chcú pomodliť. My sme sa ešte, keď dávame popcorn napríklad, tak oni to načiahnu po mojej ruky a chcú sa modliť. Takže sú tam potom aj ďalšie veci, napríklad. Myslím, že je možno jeden zo spôsobov evangelizuješ našim deťom, je, že trpíš tie svoje ťažkosti cez deň. Asi, že možno to nie je o modlitbe, ale že vieš, ako sa deti z teba robia srandu? Cameron zažíval veľkú bolesť. A nie teraz asi, koľko si na tej mesovej diete, teraz je to 8 mesiacov, žiadne lieky neberie, ale jej bok sa teda dislokoval. A ho chodila hovoriť, že chvála ti, pane. A decka si naozaj sa smiali z nej, teda nie, že chvála ti, pane. A že naozaj je to super, že keby sa to stalo mne, tak asi decka by po mne opakovali, ako nadávam. A ako vaša rutina modlitby individuálne. Koľko z vás ste tu ženatí? A ak nie ste, tak sú tu ešte nejakí ľudia slobodní. A teraz všetci slobodní, ruky hore. Niekto za to už, áno, veľmi nadšený. Babi, pozor na ňo. Takže môžem vám povedať, ako sa môžete odteraz spolu modliť. Jeden z dôvodov, prečo sa spolu nemodlíme, je, že buď to veľa zaberá, alebo sa necítime tak, ako si myslíme, keď ako by sme si mysleli, že sa máme cítiť, keď si myslíme, že sa máme modliť. A prináša to pocit sklamania. A niekto nám hovorí, že sa musíš takto cítiť každý deň, ale ja sa takto nechcem cítiť, tak sa vlastne tomu vyhýbame. Jeden zo spôsobov, ako sa denne snažíme modliť na konci dňa, je položím na ňu svoju ruku, ona svoju na mňa a poďakujem Bohu za ňu. A je to naozaj veľmi nezbožná modlitba. Ale že Ježiš, ďakujem za moju manželku, že je taká krásna, veľmi ju milujem. Ďakujem, že moju priateľov, moju manželko, páne, prosím, požehnajú a pomôž jej a poviem to, s čím bojuje. Ona niekedy položí ruku na moju tvár, pretože už je tma a robí tú istú vec. Ježišu, vďaka za to, prosím, požehnaj ho v tomto a dáme Otče náš a to je všetko. 2 minúty. Naozaj ľahké. A sa mi páči. A potom ráno, niekedy, ranná modlitba, keď sa spýtate Meda, tak sa niekedy také nech povie, že mohlo by to byť lepšie. Keď sa spýtate mňa, ako to šlo, by som povedala, že to bolo úžasné. Naozaj som tam bola, s pánom, bolo to krásne. Toto si predstavte. Med má túto ikonu, alebo inú, má zapálenú sviečku, ukláňa sa, spieva v byzantskom štýle, je to úžasné, krásne. Metný, ako má vlastný názov pre ukláňanie sa, je to krásne. Ja ležím v posteli,
tým, a počujem ho, ako sa modlí a hovorím, že aha, aha, amen, áno, amen. Naozaj úžasná modlitba. Myslím, milujem, to je to krásne. Ale nie, naozaj myslím si, že tá modlitba je úžasná. A niekedy Mike hovorí, že ale mohlo to byť lepšie. Ale ja si hovorím, že milujem byť v prírode. Myslím, že vaša krajina je nádherná. V Rakúsku, keď idem na prechádzku, chválim pána pre každú nádhernú, za každú nádhernú malú jednu kvetinku alebo za nejakú budovu, v ktorej sme. A zmenil sa spôsob, akým sa individuálne modlíte za nejaký čas? A možno, že niektorí, samozrejme, máme taký konkrétny spôsob spirituality. Ako ste dosiahli ten svoj, ktorý je pre vás? Hľadali ste dlho, alebo ste to rýchlo teda našli, kedy to bolo? Pred koľkými rokmi? A dúfam, že to bolo predtým, než ste začali s podcastami. Myslím, že by som bola v takom božskej milosti, v takom období božskej milosti. Milujem to, ale potom niekedy sa to do iného obdobia, keď veľa si píšem do denníku a tak. A asi to bol Svätý Jose, čo povedal, že je naozaj veľa spôsobov zbožnosti, ale vyber si iba zopár a budem verný. Ale čo sa podľa mňa stáva medzi katolíkmi je, že niektorí sa tak zaťažia na nejakú zbožnosť, ktorá je pre nich veľmi vyhovujúca. A potom tú radosť si prevezmu a rozprávajú mne aj vám o tejto zbožnosti. A vtedy si ja poviem, že asi nie som katolík, keď sa nemodlím tak, ako sa modlíš ty. Ale to tak by nemalo byť. Nemali by sme teda prezentovať veci, ktoré cirkev ponúka. Ale asi nezáleží, že kdekoľvek sme na tej svojej duchovnej ceste, ale že máme teda, že máme niečo, čo robíme v týkajúce sa modlitby každý deň. A niečo, s čím vlastne tak zostarneme. Hej, ako umývanie si zubov, alebo sprchovanie. A tieto veci robíme častočne pre dobro ľudí, ale každý deň sa dá aj modliť. Takže čo robíš každý deň? A tak mám návrh. Môžeš si kúpiť kríž, ktorý môžeš dať vedľa postele a keď sa ráno zobudíš, prvá vec, ktorú spravíš, môžeš povedať tak, ako sa ráno zobudíš, kľaknúť, poboskať kríž a povedať, Ježišu, milujem ťa, dávam ti dnešný deň. Dá sa toto. Jordan Peterson povedal, čo je niečo, čo by si mohol urobiť a urobil by si to a čo by zlepšilo tvoj život. Pretože mnoho vecí by sme ste mohli robiť, hej, ale ste biední, hej, ale proste sú veci, ktoré prestanete robiť. Čo je niečo, čo môžete urobiť a čo by ste aj skutočne vy urobili. Takže napríklad sa vymotať z postele a poboskať kríž. Napríklad to by sa dalo. Možno to dokážete robiť na týždeň, alebo sa začnete každý deň modliť ruženec, alebo iba desiatok. Niečo. Viete, modliť sa a teda mať nejakú miesto tej modlitby, ktoré každý deň robíme, je asi lepšie, že robíme to vlastne v súlade s tými ostatnými vecami. A to je to ako zo vzťahu s mojou manželkou. Asi by sme sa mali rozprávať každý deň, keby sme sa tak nerobili, keby som sa tak ani tak necítil na to. Proste nefunguje to. Musíš sa rozprávať s manželkou. Ale nič z toho nemám. Hej, ale biedný imbecil, musíš to tak robiť. Chcel by som sa spýtať aj teda dať priestor vám, divákom. Chudne zvihnite ruku. Ale chcel by som ešte predtým sa obrátiť k vám dvom, ako robíte podcasty. A možno, aká je nejaká myšlienka, alebo časť, alebo nejaká epizóda vášho podcastu, ktorá bola obzvlášť zaujímavá, alebo niečo, čo by ste chceli možno zazdieľať. Takže čo je také najzaujímavejšie? Ja som mala interview s dievčaťom, so ženou, ktorá podstúpila potrat. A ona veľmi nádherne zazdieľala, nie z nejakého takého zlomeného stavu, ale zo stavu niekoho človeka, ktorý bol zachránený, spasený a uzdravený. Bola atlétkou a bola naozaj takou číslou jednotkou vo svojom športe.
a otehotnila. A jej frajer povedal, že to znie, že máš problém. A určite to nie je moja vina. A ona zavolala svojim rodičom. A rodičia povedali, že zajtra za teba prídeme a vyriešime to. Ale ona hrozne nechcela mať potrat. A proste bola za to, potom proti, že veľmi nad tým rozmýšľala. A potom jej rodičia ju zobrali do iného mesta. A ona bola, že nechcem to spraviť, ale nemala odvahu na to, aby to povedala. Ale mala taký hlas v hlave, že ak niečo povieš, tak už nebudeš ich malá dcéra. Už nebudeš ich milovaná dcéra. Proste správ, čo robia a všetko bude v poriadku, aké by sa to nikdy nestalo. A bola naozaj veľa nad tým rozmýšľala a trápila sa. A nechcela žiadne lieky proti bolesti, pretože mala pocit, že si zaslúži tú bolesť. A hovorila o tom, že máme akoby nájsť slobodu a že toto je právo. A ja som zistila, že som sa tak ocitla v tej čakarni a boli sme akoby také schránky tých žien, ktorými sme boli predtým, keď sme vošli do dverí. Potom sme museli každá zjesť sušenky a vypiť džús. A všetky sme zničili životy svojich detí. Ale je uzdravená a ide ďalej a zdieľala to ako možno cez toto prejsť. Pamätám si jednu epizódu. Bolo to, myslím, že mám to aj na YouTube, ale bolo to 99 a 98 čísla podcastov, čísla epizód. Dala som jej $99 a potom $98 za to, že keď potom sa vydala, mala deti a potom si adoptovala dieťa, ktoré si mysleli, že má určite staré, určitým vekom, že má, ale mysleli si, že zopovali 6-ročného, ale bola to v cudzej krajine, ktorá mala zlé záznamy, ale že vlastne zistila, že skutočný deň narodenia toho dieťa, ktoré si adoptovala, bolo deň potratu, toho jej potratu. Takže dávala som týchto $99.98. Takže bol to nádherný príbeh. Krásne. Má to pre teba, ja spomínam dva. Aj sa budem podvázať. Jeden, číslo jeden je, že doktor Peter Krave, s ktorým sa rozprávam. Fakt ho milujem. Prvé interview bolo, som bol nervózny, nevedel som, že ako to bude prebiehať. A on je naozaj jeden z najviac cool ľudí, ktorých pozná. Takže Peter Krave. A minulý víkend som mal interview s Chloe Coe, ktorá je vlastne prešla detranzíciou. A teda jej lekári a psychológovia aj klamali. Mala slabého otca, ktorý do toho nevstúpil a neochránil ju. A vlastne zistila, že aká je to hlúposť, že s mužou sú ženy a naopak. A mám interview, minulý týždeň sme tento nahrávali, ešte to nie je vonku, ale je to tak krásne interview. My katolíci máme niekedy asi takú ťažkosť oddeliť náš hnev, ktorý máme voči nejakej veci, ideológii a človeka. Je frustrujúce, keď sa hnevame na ľudí. Hej, sedel niekto predo mnou, kto cez to všetko prešiel a bolo to veľmi mocné. Áno, máme tu otázku z publika niekde. Áno, zo pár rúk. Možno, že aj trošku svetla, lebo moc toho nevidím. A pán úplne napravo. Dobrý večer. Volám sa Šimon. Ďakujem, že ma Samuel označil ako úplného pravičiara. Angličtine far right. Iba žartujem. A mám otázku pre Matta Freda. Matt, veľmi som si užil, ako ste analyzovali súčasnú, povedzme, stav označovania katastrofálnych vecí v spoločnosti, ako čo ste spomínali na začiatku. Tú časť, čo ste hovorili, keď že už sme prestali hovoriť o Sodome, začali sme
hovoríme o zdravotnej starostlivosti namiesto toho, že vraždíme deti a podobne. Mám teraz 32 a keď som bol mladý na univerzite, strávil som ich v rôznych katolických hnutiach a keď som vyrastal, tak som si uvedomil, že veľa členov týchto spoločenstiev, keď oni tiež teda vyrástli zároveň so mnou, tak začali akosi komunikovať spôsobom, ako keby, že si udržali nejaké presvedčenie o niečom. Čiže ako keby hovorili, že vo súkromí, áno, samozrejme, že verím všetkému, čo mu hovoríš, ale keď som na verejnosti ako kresťan, nemal by som tlačiť svoje kresťanské názory na ostatných, pretože jednoducho spoločnosť je sekulárna a jednoducho ja by som mal dať každému šancu. A to sa deje, keď sa bavia s kolegami, keď píšu komentár na Facebooku, keď sa napríklad, alebo keď ich zvolili do parlamentu a tak ďalej. Takže tá otázka je, že máte pocit, že tieto koncepty súkromnej viery sú aj okolo vás, alebo že či to je správne, nesprávne, možno, že ako s nimi komunikovať, aby sme im ukázali, že to nie je úplne v poriadku. Ďakujem pekne. Myslím si, že niekedy taká prudencia nám hovorí, že máme na isté problémy poukazovať, na isté nie. Keby som sedel pri na večer ďaký zdania s mojou manželkou a s jej rodinou a jej mamka chodí k baptistom, asi by nebolo najlepší spôsob rozprávať o neomilnosti pápeža. A že prečo? Hej, že nebuď slaboch, ale zároveň nebuď idiot. Hej. Povedať niečo, o čom som si istý, ale sa to nepríjme, tak to viacej uškodí, než pomôže. Takže niekedy áno, taká prudencia, vedieť si rozmyslieť, že kedy byť ticho, a to naozaj je pravda, hej, že nedá sa chodiť po vonku a iba rozprávať o veciach, ktoré sú pravda, hej, hneď by ste boli ako blázon, ale aspoň to najmenej, že by sme nemali aspoň klamať pri najmenšom, teda keď som v práci napríklad, tak pracujem a viem, že a prísť na význam svetlo s katolickým názorom, tak hej, že ma za to vyhodia, tak asi to nebudem spomínať, pretože potrebujem zabezpečiť rodinu. Ale keby sa ma niekto na niečo konkrétne opýtal, áno alebo nie, tak vtedy vlastne musíme hovoriť pravdu a teda dostať aj vyhazov za to. Musíme. Takže hej, niekde tam. Ale keď sa na to pozrieme tak, že toto je učenie cirkvi, tak sú isté veci, ktoré viažú kresťanov, ale neviažú nekresťanov. Napríklad, že sa musíme počas pôstu zdržiavať mäsa napríklad na piatky. Ale ak nejaký môj baptistický priateľ, on nemusí. Ale sú isté veci, ktoré platia pre všetkých ľudí. Hej, nemaj sex pred manželstvom, nepáchaj cudzoložstvo. A o tom musia všetci vedieť. To nie len, že to nie je to, že to musia dodržiavať iba katolíci a ostatní nie. Takže katolíci asi naozaj v istom smere musia byť odvážni, aj apologeticky, ale rozprávať to spôsobom, ktorý tak vyznie a ľudia príjmu. Ak to povieme nejako tak príliš s veľkou pýchou, tak ľudia to nepríjmu, pretože si o tebe budú myslieť, že proste si blb. A niekedy sa tomu nedá vyhnúť a niekedy sa ale dá, takže treba byť taký jemný pri tom, čo máme teda prehlasovať. A možno pár rokov dozadu v tebe niečo nesedelo. Takže musíme sa pozrieť, kde tá osoba je, nie iba na nich proste vyliať to, čo sami nepríjmu. Mám rád katolickú apologetiku ako trojposchodový budovu. Druhá je kristologická a apologetika a tretia je kresťanská, o tom, čo cirkev verí, že je pravda. Napríklad, tí, čo sú vonku, sú ateisti. Nemá zmysel
im hovoriť o pápežskej neomylnosti alebo o transubstanciácii, ktorý proste ľuďom, ktorí neprešli prvým alebo druhým poschodím. Ak proste niekto verí, tak sa môžeme debatovať o pápežskej neomylnosti. Je dôležité viesť ľudí k tomu, čo je pre nich ťažké, čo je ťažké veriť. A samozrejme neklamať. A aj keď za cenu straty priateľov, teda nezakrývať pravdu, keď sa proste, nie sme si istí, ale nikdy. Možno iba taká ďalšia otázka. V slovenskom kontexte je to niekedy v tom náročné, že máme taký silný tlak na woke ideológiu, ale nie je to ešte také šialené ako u vás v Amerike. Takže ľudia majú také kultúrne, kresťanské pozadie, alebo možno majú pocit, že tá ideológia ešte nie je taká nebezpečná. Často sú to možno, že neúplne prioritizujú svoju vieru. Možno, že len to záležitosť je, že trošku viac o tom hovoriť. Čiže tá otázka je, že či je toto podobné aj v Amerike, vo vašich kruhoch, pretože americkí katolíci sú v istým spôsobom lepšie vzdelaní možno aj z detstva a z mladosti, pretože už hovoria tieto ideológii dlho. Čiže tá otázka je, že či si myslíte, že tie kultúry sú veľmi rozličné a čo by ste odkázali mladým katolíkom, ktorí možno si nemyslia, že to woke ideológia je až tak zlá, alebo že možno pretože jednoducho, že chodí do kostola, pretože babka bude rada. Ja by som sa pozerala na tie ovocie, tie woke ideológie, pretože je to šialené. Keď to začalo, možno, že ste nevedeli, ale teraz už viete. A mám pocit, že keď sa pozrite na Ameriku, na mojich ľudí, našich ľudí, sú strašne zmetení, strašne zlomení. Čiže v tomto interviu, o ktorom hovoril Matt, to je neuveriteľné. Že vidieť to, ako koľko škody to robí mladým, ak si ľudia myslíte, že ste blázni za to, že to hovoríte, tak povedzte, že nie, proste prepáčte, musím povedať pravdu. Chodili sme na také rodinné stretávky v Bostone a moja štvoročná netier kričala na mojho bratranca, ktorý je jednoducho starší, ale potom ďalší bratranec toho istého veku bol veľmi zmetený vo svojom pohlaví a potom je tam ďalší človek, ktorý vychováva dieťa a používa zámena they, them, on, oni, teda oni. Potom je to dieťa, ktoré napríklad je väčšie deti, ktoré iba sedia pri svojej matke a sú úplne neistí. A potom tá moja netierba hovorí, kričí na toho bratranca, že ty si chlapec, nemôžeš byť oblečený v ružovej. Všetci sa tak ako si urazili a iba hovoríme, že ale však ona nič nepovedala zle, že ona vlastne rozprávala, ale mala úplnú pravdu. Ale boli sme pripravení obrániť to, čo niekto iný možno priniesol, nejakú tému, ale naozaj dúfam, že to nepríde v takej miere ku vám, ako je to u nás, lebo je to čisté zlo. Nerobte to, nepodvolujte sa tomu. Alebo tam tá štvoročná dievčatko, ktoré sa nebalo povedať pravdu, pretože my sa bojíme povedať tú pravdu. A potom niekto povedal, že určite vieš, že niektorí chlapci sa obliekajú ako dievčatá, že chcú, že sú dievčatá a ona iba na toto dievčatko, že nie, ale to je hlúposť. A my sme jednoducho nechali to dievčatko, že nech sa vyjadrí a proste musíme byť odvážni. A tým, že vidíme, že kde sa dostala až Amerika, naša krajina, tak vidíme, že neexistuje, nevychádza z toho žiadne dobré ovocie. Stále jednoducho len viac liekov, viac terapeutov, viac jednoducho sú tak stratení. Takže nebojte sa, hovorte nahlas. A povedz si tú pravdu. A Matt, ty si z Austrálie a hovorili si už vo viacerých krajinách. Hovoríš, že mladí katolíci sú, možno Austrálčania sú na tom lepšie? Sú dobrí veriaci mladí v Austrálii. Oslavujú Krista veľmi odvážne a robia skvelú prácu, tak ako si aj som presvedčený, že aj tu na. Ale v Amerike je naozaj viacej takých skupín,
ktorí majú dobrú mládež, ktorá vie a verí, čo učí cirkev. Ale myslím si, že Američania, a ja nie som jeden z nich, sú tak známi od tej dôležitosti, ako veľmi poslúžili ľuďom po celom svete, teda v rozšírení katolicizmu, ako napríklad doktor Scott Hahn alebo Cameron. Ďakujeme, Cameron, katolíckej cirkvi. Máme tam otázku, tu na v treťom rade, pán. Dobrý večer. Moja otázka je na Cameron. Hovorili ste o chronickej bolesti. Ja som tiež mal nejakú chronickú, teda tiež trpím chronickou bolesťou v posledných rokoch. Otázka je, že ako bojujete s tým strachom, že to možno nikdy neodíde? Ako s tým bojujete, s tou myšlienkou, že to tam proste možno navždy bude? Áno. Strašne ma to mrzí v prvom rade, pretože je to ťažké. Maj nádej v Kristovi, pretože Kristus je oveľa väčší ako tá bolesť. A hľaď na Krista, maj identitu ako syn Boží, pretože to je to, kto si. Nie si tá choroba, to je jedno, čo to je, ale nie si tá choroba. Či už to je chronická bolesť, bolesť, únava, rakovina, čokoľvek iné, to nie je tvoja identita. Ty si syn Boží a naozaj hľaď na Krista. Urob všetko, čo môžeš, neprijmi, že toto je proste môj život a taký to bude. Môj lekár mi povedal, že dostanem preukaz handicapovaného človeka a že sa proste nezlepší, to sa nezlepší, to sa bude stále zhoršovať. A ja som to prijala ako výzvu, ale ja som si proste povedala, že tomu neuverím a že neexistuje to, že to len takto ostane, že sa to nebude zlepšovať a bola som požehnaná, požehnanie na to, že som mala dobrých lekárov a všelijakých fyzioterapeutov a tak ďalej. A keď som bol raz v Polsku, tak mala som kuracie prsia, čo som mala, myslím, som myslela, že bolo v poriadku, ale použili soju, ktorú bola nejaká proste jednoducho mi nejako nesadla a týždeň mi bolo zle z toho a celé telo ma bolelo. A cesta autobusom doma bola hrozná, ale asi by som povedala, že nestrácaj nádej, pretože Kristus je väčší než to. A myslím, že neviem, čo to bola svätá Bernadeta, asi ona je taká svätá, ktorá sa túžila uzdraviť a bola nástrojom uzdravenia mnohých iných ľudí. Ale bolo také, že však v poriadku, ale pane, ale ak mám byť naďalej chorá, tak prosím, daj mi milosť, aby som to zvládla celé. A aby som zvládla aj to psychicky, že všetci ostatní sa uzdravujú, len ja nie. A myslím, že udržať si tento postoj, kde vieme, že je to ťažké, ale povedať pánovi, že chcem to, čo chceš ty hlavne, ale prosím, daj mi milosť na to, aby som to zvládol. Takže bohužiaľ sa nedá len tak vyriešiť, no. Ďakujem. Môžete sa aj po slovensky pýtať. Máme prebiehajúce tlmočenie. Ak sa chcete niekto po slovensky opýtať, tak aj pre Mata a Cameron to potlmočíme a ja stále ešte aj trvá možnosť sa vyspovedať. Pán v treťom rade je naľavo. Dobrý večer. Just wait for a moment. Pass this over to Cameron, Matt. It should be on. It should be on. Please. Dobrý večer. Ďakujem za pekné prednášky. Spomínali ste, Matt, potrebu čítania Svätého písma. Ale vo Svätom písme, najmä hlavne v Starom zákone, je veľa nepravdivých informácií. Aj hlavne, že Boh požaduje treba zabíjanie miestneho obyvateľstva. No, aj iné nepravdivé informácie. Potom aj napríklad v Novom zákone, keď svätý Pavol hovorí, že hlavou ženy je muž a žena má byť podriadená vo všetkom. Tak ja sa vás chcem spýtať, že ako máme vlastne čítať sväté písmo, aby sme bezpečne oddelili nepravdivé informácie od pravdivých informácií a čo by ste nám teda poradili a ako to robíte vy? Ďakujem.
Ďakujem za otázku. A nesúhlasím s vami, že Biblia obsahuje nepravdy. A možno si myslíte, že Boh je zobrazený zlým spôsobom a to je troška iná argumentácia, ale nemyslím, že toto je pravda, že existujú iné rôzne spôsoby, ako sa nazerať na Boha, že nie je ako nejaké morálne monštrum. A ako kresťan máme možnosti sa na to teda nazerať a nemyslím si, že Biblia obsahuje nejaké nepravdy, ako hovorí Pavol v Novom zákone, že ženy sa majú podriadovať a myslím, že toto je pravda a že žena by sa mala podriadovať mužovi. Ja nevidím v tom problém. Sú veci v Starom zákone, ktoré sú konkrétne pre Židov. A napríklad Mojžišov zákon a s Ježišovou smrťou a vzkriesením už nás nezaväzujú, napríklad obriezka. Ale sú aj morálne zákony, ktoré Mojžiš učí, aj Starý zákon hovorí a potrebujeme medzi nimi rozlišovať teda. Takže nemali by sme robiť čarodejníctvo. A nesmieme robiť čarodejníctvo, ale nemusíme teda postupovať obriezku. Ale ak môžeme si prečítať katechizmus, ak si nie sme istí, alebo sa s niekým teda rozprávať, kto vie viac. A pokojne sa o tom môžeme ďalej porozprávať potom. Fajn. Pán vzadu. Ďakujem za vaše prednášky a chcem sa opýtať Mata, že teda v podcaste Jordana Petersona, ešte som ho nevidel, ale možno už to ľudia vedia, chcem sa opýtať z vašej osobnej skúsenosti, ako blízko je, že by konvertoval na katolicizmus. Ďakujem. Myslím si, že čo sa často deje, a nie s vami, s nami, je, že počúvame niekoho, koho rešpektujeme a je nám to na prínos a chceme, aby sa stali katolíkmi. A keď sa ešte tak hýbu k tomu, že sa stanú, tak je to super, modlíme sa za nich. Ale potom asi s nimi stratíme trpezlivosť a potom o nich začneme rozprávať zlé veci. Čo si myslím, že musíme rešpektovať, že každý máme svoju cestu. Takže potrebujeme prijať pravdy, ako napríklad, ako hovoril Aristoteles aj svätý Tomáš Akvinský, že teda ak s niekým nesúhlasíme, tak prijímame. Takže aj naozaj musíme ďakovať Bohu, že teda keď hovorí veci, ktoré sú v súlade s cirkvou, že je to dobre, ale keď hovorí veci, ktoré sú proti cirkvi, že teda s nimi nesúhlasíme. Ale ako blízko je k obratu. Nemyslím si, že je úplne ako blízko, ale teda určite rešpektuje cestu, ako si jeho manželka zvolila, aj jeho dcera Mikaela zvolila. Aj ona sa teda približuje k nejakému protestantizmu. Ani kamerán to nepočula. Ona mala veľa práce sa podriadovať. Áno, takže by som povedal, že buďme jemní a modlíme sa za ľudí, buďme s nimi trpezliví. Keď ja som išiel na púť so svojou sestrou, dovtedy som sa s ňou hádal do nekonečna. Toľko kníh si je z Luisa som jej dal, argumentovali sme. A rozhodol som sa, že už sa s ňou viacej nebudem hádať a budem sa za ňu modliť a postiť. A tak počas toho výletu som teda sa modlil a postil, ale nebol to až úplne super pôst, ale mal som taký obraz v mysli, že som teda obracal palbu nepriateľa na seba tým, že za ňu postím, ale moja sestra, myslím, že vtedy prijala kresťanskú vieru, vyspovedala sa, začala čítať Bibliu. Takže modlíme sa a postme sa za deti, alebo za Jordana a viac než ho budeme, chceme kritizovať, či sa obráti alebo nie. Áno, nech sa páči, slečna alebo pani v prvom rade. Hi, my name is Justine. And first of all, thank you.
Dobrý večer, ja sa volám Justin. Ďakujem veľmi pekne za vaše prednášky, bolo to veľmi inšpirujúce. A mám veľmi rada obi vaše podcasty. Ďakujem za to, že to robíte. A všetko, že to robíte, čo je pre Ježiša, pre nás a pre svet. A mám otázku pre Cameron. Pred pár mesiacmi ste robili podcastovú epizódu o tom, ako by sme mohli pomáhať chorým deťom, babetkám. A spomenuli ste, že odporúčate používať homeopatika, aby sme pomohli tým deťom. A mňa to trošku vyrušilo, priznám sa. Na Slovensku katolíci považujeme homeopatika za veľmi nebezpečné, obzvlášť duchovne, preto vás môžu otvoriť pre zlo. Takže by som sa vás chcela spýtať, prečo si myslíte, že homeopatia je bezpečná a dobrá a je v poriadku ju používať pre deti. Dobre, takže moja skúsenosť je, možno, že použijem iné slova, moja skúsenosť je Calangela homeopatia, či nie? Nie som si istá. Takže v Amerike také prirodzené lieky, častokrát používame slova homeopatia a nejaké prirodzené lieky, prírodné lieky, ako si tak alternatívne. Čiže neviem, či možno je homeopatia je niečo odlišné od toho, čo ja myslím. Takže možno to je len také slovičkárenie. Možno, že máte, myslím, že liek, ktorý... nejaká cukrová pilulka. Takže to, čo myslíte homeopatikom. Áno, mám... neviem o tom bohužiaľ dosť, o homeopatii, aby som o tom niečo povedala, ale to, čo som hovorila ja, sú rastlinné extrakty, ktoré používam pre svoje deti. Jedno z toho je napríklad deti, keď si zabuchnú prst do dverí, tak vidíte, že na tom prste, že sa sfialoval a tak. A tento rastlinný extrakt, keď tam dáte, tak jednoducho ten opuch odchádza. Je to masť, ktorú si dáte na to, ale je to aj pilulka. Môžete si ich... Čiže jedno, obidve z toho vlastne funguje. Myslím, že asi hovoríme o prírodných liečivách. Že ak dáš horčicu na popáleninu, tak podľa nás je to možno blbosť, ale môžeme to vyskúšať. Ale hovoríme, chceme, že nebudeme používať lieky, ak môžeme použiť niečo prírodzené. Ale možno existujú lieky, ktoré úplne nedávajú zmysel, ktoré teda nie sú logické a nie sú ani nejako potvrdené. A teda tam je tretia alternatíva, že sú duchovné. A že asi by sme sa mali vždy vyhýbať takýmto veciam. To takto učí aj cirkev. Stačilo? Teda dostatočná odpoveď? Áno. Môžete, už má mikrofón, nech sa páči. Ďakujem. Volám sa Anton. O veľkom Antonovi. O veľký púštny otec. Ale otázka moja je na Mata, že veľmi pekne vám ďakujem. Ja som tu predstavoval z druhej strany Slovenska, aby som vás mal počúvať, a pretože študujem na východe. Ďakujem za 6,5 hodinový podcast s Jimmy Akinom. Nemáš za čo, ktorý sa mi najviac páčil. Naozaj, teda on je môj obľúbený podcaster. A moja otázka je, že rozprávali sme o problémoch s vonkajším svetom, ale čo problémy vnútri cirkvi? A otázka je teda, že čo si myslíte, že je väčším problémom pre dnešnú cirkev? Radický progresivizmus alebo radikálny tradicionalizmus? Záleží, kedy sa ma to opýtate. Asi nejakým spôsobom sú oboje nejakou odpoveďou, možno aj jedna... Ťažko odpovedať. Asi radikálny progresivizmus, čo mám na mysli, je
zneúcťovanie sviatosti a svätých vecí, odmietanie autorít a pravd v písme. Myslím, že to je zlo a mali by sme to odmietať. A zároveň si myslím, že aj kantizmus je problém a že ľudia nie sú spokojní s pápežom Františkom a lídrami v cirkvi a vedie ich to k tomuto názoru, ktorý si tiež myslím, že by sme sa mu mali vyhýbať. Takže teraz na to odpoviem, že oba sú už naozaj také zrazy pri ceste, na ktorej ideme a asi keď sa pozrieme na zlyhanie, že autorít hlásať pravdu, ktorú majú hlásať, alebo teda zlyhanie volať ľudí, robiť pokánie za to, čo ľudia, z čoho majú robiť pokánie. Takže nás to nebráni, aby sme my teda hlásali tú pravdu a volali ľudí, ktorí majú robiť pokánie. Ľudia, ktorí zlyhávajú, budú stať pred pánom. A aj keď ja budem stať pred pánom, tak nemôžem odkázať, že on zlyhal. Ale sám sa budem zodpovedať za svoj život. Jason pred časom povedal, že si uvedomil, že ak by mal naozaj zaznamenávať všetky škandály, aby vedel všetky tajomstvá, všetko by videl a korupciu v cirkvi a že kto je zlý, čo by urobil inak. Ak nie je v pozícii autority a má ľudí pod sebou, alebo ak nie je teda v novinách, pre mňa by život bol úplne rovnaký. Musel by som milovať svoju manželku a deti a vyznávať Krista a pozývať ich k pokániu a robiť pokánie nad vlastným srdcom. Že niekedy nás zaujímajú veci, na ktorými nemáme autoritu alebo nemáme možnosť, pretože a ostávame taký neschopní. Pretože Pán Boh nám dal autoritu nad vlastným životom a rodinou a Pán Boh chce, aby sme sa starali o tieto veci. Ale keď celý čas sa budem snažiť o tom, ako a pozerať podcasty o tom, aký je niekto zlý, tak možno sa budem cítiť produktívne a aj budem cítiť hnev, ale Pán Boh ma k tomu nevolá. Ale toto samozrejme nie je odpoveď na vašu otázku. Moja otázka je, že neviem, musel by som nad tým veľa premýšľať, ale že oba sú naozaj zrazy, a že prečo im ľudia padajú, akože im k tomu sa skláňajú. Ja som videla mojich priateľov, pár, ktorí boli súčasťou toho tradicionalizmu kultúrneho. Potom mám možno ďalších priateľov, ktorí padli do toho tradicionalizmu. Ale nevidela som takých, ktorí padli tomu progresivizmu. Ktorí by možno hovorili, že teda hovorili teda tu na Slovensku nevidím ten opačný prípad, že by hovorili teda tí progresívci, že poďme požehnávať homosexuálom a podobne. Tu na blízko Bratislavy mala byť duchovná obnova. Ten, čo tam mal rozprávať, bol aktivista LGBTI, ktorý popiera učenie cirkvi. Neviem úplne porovnať situácii s Amerikou, ale videl som mnohých veľa priateľov upadnúť tej tradicionalistickej časti. Takže čo si myslíte, že by sme mali brať vážne? A možno toto je možno odpoveď na otázky. Myslíte, že asi ostaneme verní učeniu cirkvi? Áno, sme v ťažkej situácii. A kedykoľvek katolík je veľmi možno taká zvláštna, trápna situácia, keď katolík protirečí svojmu duchovnému otcovi. Možno sa tak modliť a veriť, že tá cirkev si nejako prejde tou búrkou. Máme ešte čas na zopár otázok. Tomáš, nech sa páči, tam v strede. Ten, čo je taký oblečený v takom veľmi slušne. Dobrý večer. Moja otázka je o charizmatických hnutiach a možno o... Na Slovensku máme silné
silnú tradíciu charizmatických hnutí a na druhej strane máme spoločenstvo Ladislava Hanusa s ich projektmi a tieto projekty sa snažia možno k tomu pristupovať racionálne k veciam, aj teda k cirkvi. Vidíte nejakú cestu, ako spojiť charizmatikov a možno racionalikov, nazvime ich. Môže sa to stať? A ak áno, tak sme všetci povolaní k intelektuálnemu pochopeniu Boha. A potrebujú všetci čítať sumu teologickú. Mám jedného charizmatického priateľa, ktorý mi povedal, že vieš čo, ja si nepotrebujem filozofiu. A prostredníctvom chvál poznám Boha viac, ako by som ho spoznal prostredníctvom filozofie. Čo by si na to povedali? A myslím si, že má pravdu, že oslavou Boha sa o ňom viacej učíme ako cez filozofiu. Teológ je ten, ktorý chváli Boha. Ale možno, že preto tak platí, neznamená teda, že filozofia nemá zmysel. Čo je filozofia? Alvin Plantinger hovorí, že filozofia je veľmi silno nad niečím premýšľať. A prvý Vatikánsky koncil hovorí, že Dei Fidei, že dá sa spoznať, že Boh existuje mimo viery. A ak poviete, že to nie je možné, tak sa mýlite. Tak ako verný katolík chce povedať, že filozofia nemá zmysel, tak potom by istým spôsobom hej, musel vyvrátiť tieto argumenty, ktoré sú filozofické. Asi by do toho nechcel ísť. Je pravda, že aj s filozofiou sa dá dostať do problémov, ako sa dá aj s zlou teológiou alebo inými vecami. Existuje zlá filozofia. A myslím si, že keď hovoríme o nejakých hnutiach, takže ich súdime na základe zlého ovocia. A otázka je teraz, že či je niečo zlé na ovoci, alebo niečo, čo je vo vnútri zlé a treba to na to poukázať. Takže otázka hej, že či je teda niečo zlé v tých hnutiach, ktoré máme. Hej, keď sa pozrieme na tradicionalizmus, tak podľa mňa je niečo pekné v tej tradícii, že keď ľudia zhadzovali sochy, alebo hej, teraz proste doniesť gitaru do kostola. Ja podľa mňa by sa to nemalo stať. A keď ja budem raz pápežom, nie, tak dá sa poukázať na zlé ovocie, ale dá sa poukázať aj na dobré ovocie. Ralph Martin je veľmi tak aktívny v charizmatickom hnutí. A keď cez to odkazujete na prorokovanie alebo uzdravovanie, toto robili apoštoli aj prvotní nasledovači Ježiša a teda robili to aj bez doktrín. Takže ak niekto vykonáva dary ducha, tak áno, určite. A možno, ak nemám dar uzdravovania, tak by som sa nemal tváriť, že ho mám, teda máme rozlišovať. Ale z charizmatického hnutia vedia výjsť krásne veci. Všetko, čo hovorím, už viete. Nemusíte sa ma pýtať, aby som vám povedal, čo viete sami. Ďakujem, že ste prišli. Aj tak každopádne. Ešte v prvom rade. Super oblečený muž. Zdravím. Rád by som sa pýtal Mata, že som pozeral podcast s Jordanom Petersonom a opýtali ste sa ho, či verí v Boha a odpovedal, že tak robí, ako by existoval, alebo tak koná, ako by existoval. Takže moja otázka je, že aký je rozdiel medzi, že niekto verí v Boha a sa správa tak, že Boh existuje. To, čo najlepšie viem teraz dať, tak je, že ale verte tak, že sa môj názor môže zmeniť. Zdá sa mi, že teraz, tak sa mi zdá, že Jordan možno definuje Boha v spôsobom, ktorý je v kontakte s katolíckou vierou, ale nie je úplne katolícka viera. Takže si myslím, že
musíme, a je iba jedno meno, v ktorom budeme zachránení, to je Ježiš Kristus. Volaj na Pána a budeš zachránený. Je pravda, že keď povieš Pane, Pane, ale nerobíš podľa mojich prikázaní, tak to nie je nič platné. Ale zdá sa, že písmo nám hovorí ohlasovať a volať na meno Ježiš a aj zobrať svoj kríž a nasledovať ho. Aj vtedy mi to napadlo, keď som sa s ním rozprával. Tak na budúce mu to ale už poviem. Aj som mu povedal, že naozaj, dobre, veríš v živote po smrti? A on povedal, že čo robíme v živote sa odráža potom vo večnosti. A ja som na to povedal, že neviem, čo to znamená. A on že, no, to je to najlepšie, čo ti viem teraz povedať. Otázka prišla od môjho takého osobného kouča. Máme tu ešte ďalšiu otázku. Tak úplne vzadu, takmer v poslednom rade. Ďakujem veľmi pekne za prednášku. Bolo veľa takých negatívnych komentárov o pápežovi Františkovi v posledných rokoch, naozaj veľa. A mám pocit, že sa to už také, až také otravné v tomto bode. A chcel som sa vás spýtať, čo sa od neho môžeme naučiť a čo pozitívne máte možno, čo o ňom možno môžete povedať osobne. Možno, že či môžeme čítať to, čo píše a čo sa hodne môžeme naučiť. A druhá otázka. Rozmýšľali ste nad tým, že budete spravíte interview s Michael O'Brien? Určite by som s ním rád urobil rozhovor. Raz sa mi s ním podarilo spojiť, ale teraz asi necestuje a má nejakú chorobu. Takže asi nakoniec sa nám to podarí. A snažím sa naozaj robiť intervia iba za jedným stolom, ale uvidíme, čo... Michael D. O'Brien je Kanaďan, autor a napísal veľa kníh, napísať otec Eliáš, je veľmi dobrým autorom, ak máte radi fikciu a ste katolíci, tak určite Michael O'Brien. Michael O'Brien. Michael D. O'Brien. A pápeža Františka sa mi zdá, že hovorí silno o istých veciach, o ktorých som rád, že ho takto rozpráva. A sa mi páčilo, keď potraty prirovnal teda k zabíjaniu, nájomnému zabíjaniu. Sa mi páči, ako povedal, že nie Boha omrzí nám odpúšťať, ale že nás omrzí sa pýtať a prosiť o odpustenie. A chcel by som ho na interviu, ale asi nemyslím si, že by teda súhlasil. A súhlasil by som, že aj mňa to unavuje. A to preto, že keď som bol katolícky apologéta, ak ste počúvali niektoré moje show, tak by sme povedali, že pápežská neomylnosť neznamená, že pápež sa nemôže mýliť. Neznamená to, že vo všetkom má pravdu. Hej, o tom sme vždy rozprávali. A teraz máme pápeža, ktorý hovorí veci, ktoré sú napomáhajú a ktoré sú super, a niektorí kresťania hovoria, že nemôžete ho kritizovať. A sa mi zdá, že to sú ľudia, ktorí vlastne toto robia asi ako prácu, ale je asi zaujímavejšie, že áno, keď mi niekto povie, dúfam, že nájdete, a teda povedal mi protestant v Belfaste, čo si myslíš o pápežovi? Povedal som, že nemám ho rád. A on že, je to problém? A on že, nie. A tiež si myslím, že aj katolická cirkev je najskorumpovanejšou organizáciou na svete. A že, fajn, hej, ale že čo sa snažíš tým povedať? A že čo zneužívanie? Áno, že to je zle, pôjdu do pekla, ale že čo chceš povedať?
ja si sa také, že nedá sa asi byť, teda ľudia si myslia, že sa nedá byť verným katolíkom a nesúhlasiť s pápežom. Hej. Dá sa byť verným katolíkom a neobhajovať kňazov, ktorí urobili hrozné veci. Ak sa na to tak zamyslíme, že ak majú pravdu, tak čo potom? Nič asi, čo by teda v katolíckej viere príliš nejako uškodilo. Súhlasím, ma to unavuje, ma to. A čítal som aj jeho poslednú meditáciu na krížovú cestu, bola naozaj nádherná. Myslím si, že nám naznačujú, že už máme ešte čas na pár otázok. Nemyslím si, že asi, že je to Božia prozreteľnosť. Moja posledná otázka, prosím, nepúšťajte hudbu, ale každá som sa pýtal, ak by ste mali šancu sa opýtať jednu otázku svätého Tomáša Akvinského, čo by to bolo? A samozrejme pri pive. Ja by som... Odpustíš mi, že trošku ubijam tvoje pekné meno a že čokoľvek by povedal, tak by som sa opýtal ešte ďalej. A že či poznáš intimne môj život a ako môžem byť svedcom. Ja by som si povedala, že odpúšťate môjmu manželovi za možno nejaké také hanobenie jeho mena. Keď bol sviatok Tomáša Akvinského, náš syn sa prihlásil a hovoril, že myslím, že myslíte Pines with Aquinas. Náš syn sa hlásil a hovoril, že Pines with Aquinas, čo je názov teda podcastu toho. Nie je to, čo je Tomáš. Takže myslím si, že prosím Tomáš, odpustite našej rodine, že používam vaše meno. Takže myslím, že Tomáš by vám to odpustil. Toto je prvé poďakovanie za to, že ste mi umožnili sa opýtať všetky tieto otázky, za to, že ste prišli na Slovensko. A aj poviem ešte zo pár slov na koniec, ale ešte by som rád povedal farské oznamy. Zo pár praktických vecí. A prvá vec je, že ďalšie konzervatívne fórum, čo je určitá udalosť, ktorú organizuje tiež spoločenstvo Ladislava Hanusa. A budeme sa venovať európskym voľbám. A budú tam hostia Martin Leidenfrost a Palko a pán Duhan. Mali by to byť zaujímavé. Ďalší oznam. Bratislavské Hanusové dni sú každoročný kresťanský festival, ktorý je na priesečníku kresťanstva a súčasnej spoločnosti. A bude to od 13. do 17. júna. A lístky sú už v predaji. Rečníci sú už tiež online, viac menej všetci. Takže vás tam pozývame. Ďalší oznam. Prihlášky na ďalší ročník k formačného programu spoločenstva Hanusa sú otvorené. A ak sa prihlásite do konca júna, tak budete mať 10% zľavu. A posledný oznam. Naši priatelia z Memento, čo je kresťanská rodinná značka, ktorá produkuje trička a mikiny s úžasnými latinskými odkazmi, ktoré vám chcú odkázať, že smrť prichádza a že musíte konať pokánie, pretože inak by ste nemuseli prísť do neba, tak naši priatelia budú predávať tieto trička a mikiny vzadu, čiže kľudne si ich zakúpte. Dobre, nakoniec by som veľmi rád pozval všetkých, aby ste ostali vzadu na koni, na pohárik vína a trošku sa porozprávali. A kľudne sa pozrite na knižky. Určite tam, nájdete tam aj najnovšie vydanie časopisu Verbum. A posledné vydanie je venované Ladislavovi Hanusovi pri 30. výročí, alebo 40. pardon, výročí jeho smrti. Takže a potom si aj zapíšte sa aj na odberanie tohto časopisu. To bude odo mňa všetko a rád by som možno to uzavrel tak, že počúval som váš podcast naozaj asi posledné 4-5 rokov, hlavne Pines with Aquinas, aj s mojim bratom a naozaj ma to veľmi obohatilo v mojom osobnostnom a intelektuálnom raste ako kresťana.
A som osobne veľmi vďačný za vás, za vaše práce. A som si istý, že mnohí ľudia tu sú vďační za vašu prácu. A vedzte, že ste v našich modlitbách. A takisto vás prosíme, aby ste sa modlili za našu krajinu, ktorá je momentálne neúplne v ľahkej situácii kvôli streľbe na premiéra, ako viete. A takže budeme na vás myslieť v našich modlitbách. Ďakujem, že ste prišli, že ste nás prišli pozbudiť, aby sme boli lepšími apoštolmi a lepšími evangelizátormi. A možno tak, ako ste vy, v takými úžasnými spôsobmi. Takže naozaj ďakujem veľmi pekne ešte raz.